Cítim satisfakciu iba z hľadiska toho, že konečne tie dôkazy, na ktoré poukazujem, našli svoje opodstatnenie. Ako vnímate, že nie je vo VSB? V tom sa nemôžem vyjadrovať, ani neviem, nepoznám obsah. Ja osobne som vystupoval vo vzťahu k obvinenému a profesionálne služobne ako prokurátor. Takže žiaden osobný vzťah z môjho hľadu nemôže ani existovať. Ďakujeme pekne.